Takže ideme volať o nábytok z masívu, záhrady. O2. OK. OK. Haló. Zdravím, prosím vás, volám o ten záhradný nábytok z masívu drevo agát. Je to ešte aktuálne? Dobrý, áno, je to aktuálne, hej. A prosím vás, to je z agátu? Naozaj? Je to čistý agát, jasné. Čistý agát. Maja majú čo uniesť. Ťažké to je. Ťažké to je. Čistý agát. Takže Hej, ono to aj udrží, áno? Jasné, že udrží. Lebo Nie viete... je to nič poľské. Nie je to nič poľské, lebo viete, ako... mám takú svokru, ako budem mať svadbu a chcel by som takto na záhradke akože spraviť takú hostinu a ako mám takú svokru, čo sa ako ponáša sa ako výzorom navorvania trošku, že tak rozmýšľam, že či by na ten stôl, alebo že či by ju to udržalo, ale zagátu to by malo asi udržať, že? Kľudne môžete na ňu pustiť, jasné. A počkajte, môžem prísť aj s ňou, že by sme to vyskúšali, ale čo keď vám to zlomí, viete? Čo keď vám to zlomí, no? Koľko za to chcete? Tak bude na mňa potom. Tak to bude na mňa, keď to zlomí. Bude to na vás, ale počúvajte, ona má zadok ako vetrieska, tak neviem, ako, keď ju zbadáte, aby ste mi ešte otvorili dvere, viete, aby ste mi ešte zdvihli, keď ju zbadáte. To jasne není sranda, no. Bude cúvať potom, aby rýchlejšie vyšla von.